aký? Zarval je, fajne. Dobre. Tak ty kokso veľmi dobrý za tak, ako točí kolesa, jak ide. A poď, môže! Dá si katočky. On si to chce užiť. Však jasne. Chápeš, to radie nemôže. Takisto, jak ja mám Škodinen. Kameruješ? Na ručnú! A ja keby som tam tak išiel na ručnú, by som išiel, to by ti nevadilo. Ručná mi teraz sekla. Prečo? Čo? Ja keby som tam dal teraz ručnú, by ti vadilo? Čo? Keby som ja bol. Nedávaj, keď to auto dosť to iba to treba zrobiť. Paráda, ty kokos, paráda.